Что? Потом так. Дайте маманю полевочку хоть. На полевочку? Ано. Ideme si obiť šošovicovú? Ano. A už mi utekáš do kuchyne? Ano. Dobre. Tak ideme si robiť tú šošovicovú polievku? Uh-huh. Dobre, tak pozrieme sa, čo k tomu potrebujeme. Máme si polievočky. Teraz máme výhodu, že tu nám to všetko ukáže, že čo k tomu potrebujeme, aby sme si to v tom mohli uvariť. Bude aj maminka papať, urobíme pre štyroch? Uh-huh. Dobre. Takže potrebujeme varenú šošovicu. Pozrieme sa, či máme. Máme varenú šošovicu. Ďalej potrebujeme mrkvu. Tu mi nakrájaš a načistíš? Uh-huh. Ja ti ju podám. Páči sa, môžeš začať čúpať. Páči. Ďalej potrebujeme cibulu. To ja už nebudem krájať. Dobre, tu okrájam ja, áno. Uh-huh. Ani šúpať. Potom slaninku potrebujeme, tu máme tu. Ani to. A zemiaky budeš čistiť? Uh-uh. Ani tie, to si musím všetko sám? Uh-huh. Potom potrebujeme anís, nasekaný estragón a horčicu. Takže ideme sa ešte pozrieť tu. Aj anís. Ešte nám to tu píše vývar. Máme tiež v chladničke. Tak. Dobre, takže najprv si to všetko nachystáme spolu, áno? Ty mi očistia, ja nakrájam, dobre? Nie, ja nakrájam. Dobre. Dober nožiček. Páči? Mám veľký. Veľký nie, ty si ešte malinka. A na také malé koliečka. Ja ti očistím zatiaľ ďalšiu, áno? Výborne, dáme na bok. Daj to na jednu takú kôpku vedľa mrkvy. Nejdeš mi tú mrkvu? Ale no. No ideme dávať veci sem, dobre? Všetko budeš podávať alebo budeš dávať? Dávať. No tak poď, tak začni s cibulou a všetku ju tam musíš naházať. Tak. Tak teraz dáme zemiačiky. A ešte voľaká mrkvička zostala, alebo si všetku spapala? Zostala. Zostala? Tak poď, daj tam aj tu. Podáš mi šošovičku? Tu dám ja. Kde je? Spolu, aby sa nám to nevysýpalo. Mne to takto celú misku. Mne sa to nevysýpa. Tak. Výborné. Slaninu ja. Slaninu ty? Ale tá sa nemá papať, Nelka. Dobre, tak poď ostatnú už dáme sem, keď si spapala. Hej, to čo bolo? Dáme si tam horčicu. Ale len trošku. Tak, dáme si vývar. No, ukáž. Tak, teraz to zavrieme. A stlač, oh. Tak, ten gombiček, OK, stlač. Teraz si počkáme, potom si tam dáme ešte bylinky a budeme papať. Vidíš, tu už ti ukazuje, že za koľko budeš mať varenie urobené. No, to bude dlho trvať. Nebude práve, že toto je výhoda, že to veľmi rýchlo sa v tom varí všetko, vieš? Aj ti to ukáže, čo si máš kúpiť, aj čo tam dať. Potom to rýchlo uvarí. Keď sekáš bylinky, tak treba si ich dať veľký nožík, čo najviac si spolu chytiť. A vždycky treba mať prsteky takto skrčené, mm-hmm. aby si si neporezala s nožičkom. Nemôžeš mať vystreté, lebo sa môžeš ľahko porezať, vieš? A to až keď budeš väčšia zase. Uvoňaj. To je estragón. Pekný voňavý, že? Ako ten cukrík. Aj cukrík je voňavý? Môžem si jesť pre jeden? Nie. Cukríček až po polievočke, dobre? Cukríček teraz. Po polievočke. Keď pekne spápaš polievočku, tak si môžeš dať cukríček. Uh-huh. Tak Velinka, pozri, už to budeme mať navarené. Tešíš sa? Uh-huh. Moc? Uh-huh. Jako, ukáž. Uh-huh. A polievočku pozri. Poď sa pozrieť. Máme hotovú. Nabereš? Sama, ale. Dobre, ja ti chytím tanierik. Tak, ešte šťavičku nech máme aj. No čo, aká je? Dobrá. Výborná, že? Mhm. Uh-huh. Necháme aj maminke? Mhm. Všetko spápame, poď spápame.
Priatelia, dúfame, že sa vám naše video páčilo a ak hej, ostatné recepty nájdete dole nižšie pod týmto videom.